Takže čau lidé, moje jméno je Noob a vítám vás v novém videu. Dneska bude video z hry GTA 5. Prvá epizoda z prvé série. A dnes se pojedeme pozrieť na to, ako si asi pojedem kúpiť pištol. A dajte mi odber, aby sme dosiahli 50 tisíc odberateľov. No a aby sme získali 50 odberateľov. Takže. Musíme si nájsť nejaké auto. Teraz som tu pred chvíľou videl. Zapolo tam tu policajné auto. Dobrý deň, pani policajti. Teraz musíme preskočiť cez plot, aby sme získali to auto policajné. A potom niekedy utiecť a užívať si svoj gangsterský život. Takže, sú to len tieto dve sračky? Ja som z toho luxusnejšie, ale dobre, to je jedno. Nebudú aj tu? Počkaj. Možno keď zoberieme to auto a pôjdeme sem, tak sa nám to otvorí. Zoberieme to. Jak sa zapínajú sirény do ryti. No to je jedno. Takže. Poďme. No už som narazil, nejde to. Neviem, kedy to pôjde, ale tak. No takže teraz sa chcem už uvieť. Jeden, musím ísť druhou stranu. Cez hentem dať. Takže toť. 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 Dúfajme, že sa tam budeme zmestiť. Tak, a prejdeme cez ten plot. A užívajme si svoj gangsterský život. Poďme si nájsť nejaké auto. Počkaj, najskôr si pozriem, či sa nedá, že prácu si nájsť. Ne, ne, nejde to. Tak dobre, tak poďme to. Toto bolo nejaké, že to bolo. No. A to sú bicykle. Možno by som si aj nejaký kúpil. No, asi si nejaký kúpil, keď si na neho zarobí. 100 tisíc dolárov. Ale najskôr si musím zarobiť aspoň 10 tisíc. Aby som si mohol kúpiť motorku za 7 tisíc. BMX-u za 1000 a to si ešte niečo odmieť. Nejakých 2000. Neditujem.
tudo penase. Helicoptera za 2 miliony. Takie auto. Daj mi to najmocniejsze. No, to zrobię. To jest taki 7 tysięcy. To nie takie dobre. Mustang. Ok. Także to misja już nie wiem, czy by to tak to wideo, czy spojrzę kupię tu z bajku, bo byłeś to najlepszy. Gangstry! Gangstry! O! Ja! Także ty się będziesz zaczynać, nie? Ty się będziesz zaczynać. Niech to pomiędzy ostrowa. Gangstery! Gangsterska ulica. Idą po mnie policajki. Ale najskąd musimy zlikwidować tento gang, lebo mnie zabił. Kde sú tí dvaja poslední? Neviem, ale musíme rýchlo zdrhať pred tými policajtmi. No už sa neštartuj! Škodovka. Policajti! Rýchlo. Musíme ísť do hor, lebo tam nás dúfam. Mali sme si zobrať nejaké auto off-road. Nejaký jeep. Ne túto krabičku. Rýchlo, lebo ma tí policajti zabijú. Do úziny nemáme náboje. Majú ma. Dostali ma. Dúfam, že nebudem busted, ale len busted. Lebo... Tak nebudem mať žiadne náboje. Rýchlo. Musíme chodiť znova. No aspoň, že sme busted a nie busted. Takže toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa vám video páčilo, zaujímavé like. Ak to bude 7 lajkov, spravím ďalší diel. Odber, aby sme mali 50 odberateľov. Zdieľajte toto video, dajte mi follow na Twitchi, na Mixeri. Sledujte moju Facebookovú stránku. Pracovne nemám, máte dole v popisku. Všetko máte dole v popisku. A toto bude všetko. Zatiaľ čau!